Je streda, 7. september a správy v slovenskom jazyku sú už pripravené. Nech sa páči. Rozvoj spolupráce medzi Srbskom a Tureckom, geopolitické otázky a výzvy, ktorým čelí Balkán. To boli témy dnešného rozhovoru prezidentov Recepa Tayyipa Erdogana a Alexandra Vučiča. Rozhovor následoval hneď po slávnostnom uvítaní tureckého hostia v Belehrade. Výsledkom stretnutia je podpísanie viacerých medzištátnych dohôd o zveľadení vzájomnej ekonomickej a politickej spolupráce, ktoré by mali byť nadstavbou doterajších úspechov. Konalo sa aj srbsko-turecké business fórum, na ktorom sa zoskupilo vyše 300 spoločností a 500 podnikateľov. O výbornej spolupráci medzi dvoma krajinami svedčí aj zahranično-obchodná výmena, ktorá v prvej polovici roka dosiahla hodnotu 200 miliónov eur. Je to o 51,5% viac než v rovnakom období vlani. S Tureckom spolupracuje asi 6140 hospodárskych subjektov v našej krajine a asi 700 tunajších podnikov je vo väčšinovom vlastníctve tureckých podnikateľov. Pôsobia najmä v oblasti textilu, potravín a automobilov. Najčastejšie vyvážaným tovarom do Turecka boli vlani rôzne druhy pneumatík a v dovoze dominovala železná ruda a oceľ. Príslušníci dopravnej polície pri kontrole v doprave zistili, že piati šoféri sa dopustili priestupkov, ako je násilná jazda, šoferovanie pod vplyvom psychoaktívnych látok a šoferovanie bez vodičského preukazu. V Starej Pazove polícia kontrolovala 40-ročného muža, ktorý viedol osobné auto značky Peugeot a v tele mal 2,10 promila alkoholu. Rovnako v Starej Pazove 47-ročný šofer auta značky Volkswagen Transporter mal v tele 2,52 promile a nemal pri sebe vodičský preukaz. Mimochodom, po týchto mužoch polícia už v minulosti pátrala kvôli iným priestupkom. Jeden z nich bol predvedený na políciu v Kruševci a druhý na priestupkový súd v Rume na oddelenie v Pečinciach. Ďalej dopravní policajti chytili 22-ročného šofera v Indii, ktorý šoferoval pod vplyvom kokainu a 23-ročný vodič bol pozitívny na kanabis. V Nových Bánovciach 30-ročný muž šoferoval auto značky Ford bez vodičského preukazu. Polícia apeluje na všetkých šoférov, aby prísne dodržiavali všetky dopravné predpisy aj kvôli svojej bezpečnosti, aj bezpečnosti ostatných účastníkov v doprave. Na 13. novembra tohto roku sú vypísané voľby členov do národnostných rád národnostných menšín. Obecná správa obce Stará Pazova oznamuje voličom, že vystavuje na nahliadnutie osobitný voličský zoznam pre územie obce Stará Pazova. Občania môžu nahliadnúť do tohto osobitného voličského zoznamu v budove obce Stará Pazova na ulici Svetosávska 11 v kancelárii číslo 47 na 2. poschodí. Nahliadnutie do osobitného voličského zoznamu môžu voliči vykonať každý pracovný deň od 8. do 15. hodiny a takú možnosť majú do uzavretia voličského zoznamu do 28. októbra. Nahliadnúť do tohto zoznamu je možné aj elektronicky na webovej stránke Ministerstva pre ľudské a menšinové práva zadaním rodného čísla a čísla občianskeho preukazu. Žiadosť o zápis, vymazanie, zmenu, opravu alebo doplnenie údajov do tohto zoznamu môžu občania podať počas pracovných dní do 28. októbra. Verejnokomunálny podnik Vode Vojvodine zajtra 8. septembra plánuje ďalšie zradu stretnutí so stránkami v Starej Pazove. Poplatníci vrátane obyvateľov z okolitých obcí Ruma, Pečince, Šíd, India a Irik môžu prísť na informačné stretnutie do budovy obce Stará Pazova na ulici Svetosávska 11 v čase od 9. do 14. hodiny, kde v priamom kontakte môžu s predstaviteľmi podniku Vody Vojvodiny riešiť otázky týkajúce sa platenia za odvodnenie, zmluv, dlhov, reprogramov a úrokov. V piatok 9. septembra o 10. hodine sa v športovej hale základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka bude konať verejná hodina v organizácii Červeného kríža, ktorá bude venovaná žiakom a tiež všetkým záujemcom spomedzi širokej verejnosti, ktorí majú záujem aj týmto spôsobom zaznamenať Svetový deň prvej pomoci. Tohto roku heslo znie Učíme sa pomáhať po celý život. Podujatie bude trvať asi 1 hodinu a začína o 10.
septembri 1991 vo Vojke začala s prácou výtvarná kolónia Cosmic Art, ktorú inicioval maliar Ľubiša Marič. Tento rok už po 31. krát bude v tejto dedinke prebiehať ďalšia kolónia. Začína zajtra 8. septembra, kedy sa začnú schádzať umelci z celého Srbska, ale aj zo zahraničia. Oficiálne otvorenie je naplánované zajtra o 19. hodine. Všetkých v úvodnom programe privíta hudobná škola Ľubinka Laziča. V piatok je na pláne rock večer pred budovou miestneho spoločenstva, v sobotu kabaret so známymi hercami a zatvorenie výtvarného kamarátenia bude v nedeľu o 18. hodine. Jedna zaujímavosť. Staropazovský režisér Miroslav Benka natočil film Sny Martina Jonáša, ktorý už mal u nás premiéru a tentoraz sa premiéra filmu o známom vojvodinskom maliarovi chystá v sobotu 10. septembra v Padine o 20. hodine. Chôdza, prechádzky, to je jeden z najzdravších spôsobov rekreácie a majú veľký význam pre fyzické aj mentálne zdravie a imunitu ako pre jednotlivca, tak aj pre kolektív. V sobotu 10. septembra sa pri príležitosti Dňa pešej chôdze bude konať veľká kolektívna prechádzka, ktorú už po štvrtý krát organizuje turisticko-športový spolok Stará Pazova. Prechádzka v Starej Pazove začne v sobotu o 8.30 pri pamätníku hrdinu Janka Čmelíka v parku. Pôjde sa smerom k Novej Pazove, k bazénom a naspäť, čo je okolo 9 kilometrov. Na trase budú dva stánky s osviežením a po návrate v parku bude občerstvenie vo forme chutnej fazule. Okrem tejto prechádzky je na pláne aj iná trasa, ktorú organizuje turistický spolok Mačak, Bánovci. Zraz je o 10. hodine a ide sa na trase Staré Bánovce, Belegiš a táto trasa má dĺžku 6 kilometrov. Oznam pre staropazovčanov. Aj dnes sa v dvoch termínoch konajú nízke prelety lietadiel srbského vojenského letectva nad obývanými časťami staropazovskej obce. Ide o časť riadnych a pravidelných cvičení, ktoré sa vykonávajú z letiska pukovník pilot Milenko Pavlovič v Batajnici. Nízke lety trvajú okolo 50 minút a najbližšie sú na pláne od 18.30. Vo štvrtok polooblačno, viac slnka, oblakov pomenej. Bude príjemne teplo, hodnoty na teplomery od 19 až do 33 stupňov. Vietor slabý až mierny s premenlivým smerom. Počas ďalších dní oblačno s dažďom. A na záver meninové oslávenkyne, tentoraz sú to 4 mená. Dnes vo Vojvodine oslavujú Mariena, Mariana a zajtra Anna Mária a Maša. Dámy, všetko najlepšie a všetkým vám príjemný zvyšok dňa.